teraz sa pozrieme na tento Fiatík. Špeciálne postavený podľa mojich informácií veľmi rýchlo na preteky zrýchlení. To znamená, že ja som ho v Bolkovciach nevidel, ale si živý. A máme tu pána Bučeka. Takže tento Nissan má 700 koní, priatelia, preplňovaný nitrom, a pokiaľ sa mu podarí tá štvorka zaradiť, tak to vyhrá. Najrýchlejšie auto na Slovensku so slovenským spričom. A poďme počítať. 1, 2, 3. No a malo by sa to podariť. No ja som veľmi zvedavý. Páľo Buček 12,9. Čo hovorí